No, teraz sme tu. Parkujeme. Tak, toto je vlastne Olympia. Toto je telefónny kontakt. Dobre, majú na poschodí, dole izby. Ideme to na to pozrieť vonku. Pekné sedenie. Trampolína, babi šup. Ale bez tej paštiky poprosím. No. Celkom pekné, príjemné, útulné. Tu máme opekanie. Barborka, bez tej paštiky. Nesmieš ísť s paštikou hore. Barborka. No, dobre. To asi nie je dobrý nápad. Co vás, Kubo? No. Takto sú izby dole. Po schodoch a schodisko hore. Wow. Ideme dnuka. Wow. Všetko nám vybaluje. Tu sú skrine. Úložný priestor je. Tu máme kúpeľňa so záchodom. Ešte sa iba vybalujeme, takže je to celkom fajn. Je tu aj Wi-Fi, klimatizácia. Jakub si už spravil postielku. Tu budeme my s babami. 2 chladničky, mikrovlnka, dvojplatnička. Ešte vybereme, máme mäsko, kadejaké veci. A vlastne takto tu máme rovno vonku.